Takže zdravím pri novom videu a v tomto videu sa chcem venovať niečomu veľmi dôležitému. Mám pre teba jeden veľmi dôležitý trik, ale ešte predtým ešte ho poviem, tak ti chcem povedať, že ľudia sú opice. My všetci sme zombici, jedni obrovskí zombici, nikto ti to nechce povedať, ale toto je doslova Truman Show. Proste väčšina ľudí počas dňa nerozmýšľa, ľudia konajú na základe pocitov, na základe toho, čo momentálne vidí, cíti, na základe toho, čo, ja neviem, proste zveri. Takže keď si toto uvedomíme a začneme k tomu pristupovať trošku tak rozumnejšie, tak dokážeme lepšie ovládať aj to, ako nás evolúcia stvorila. Čiže nás evolúcia stvorila pôvodne tak, že chceme zožrať čo najviac, pretože pre nás nie je normálne mať tak veľa jedla, ako ho máme v súčasnosti k dispozícii. A pokiaľ si toto uvedomíme, tak môžeme začať túto páku používať v náš prospech. Zatiaľ väčšina populácie ho nevyužíva nijak, proste sú otrokmi svojich tiel. Čiže o toto ti dneska chcem povedať vo videu a určite to pozerať do konca, pretože ak máš byť tendenciu trochu byť zombie, byť proste človek, ktorý každý deň ide takto a moc nerozmýšľa, to nie je žiadna hanba. Všetci sme do istej miery zombici, tak určite dopozeraj video dokonca, pretože ti dám jeden veľmi praktický tip, ako začať ovládať svoj apetít a ako sa začať správať ako nejaký humanoidný človek. Ideme na to. V prvom rade, my sme otrokom našich tiel. Proste my nie sme schopní dlhodobo odolávať nejakým podnetom, nie sme schopní dlhodobo trpieť, nie sme schopní dlhodobo odolávať pokušeniu, proste nie sme schopní dlhodobo robiť v podstate nič. Takže keď ja dám pred vyhľadovaného človeka koláčik, tak možno vydrží pol hodinu, možno hodinu, možno 5 minút, ale raz sa zlomí. Proste sa zlomí. A to isté pri ľuďoch, ktorí dojdú vyhľadovaní z práce, sú zvyknutí jesť, dojdú večer a vidia v chladničke niečo, na čo majú chuť a vedia, že by to nemali urobiť, ale proste sa na to vrhnú ako divá zver. Taký proste sme. Musíme si uvedomiť, že sme z opice. Viem, že veľa ľudí to neuznáva, ale proste to je pár rokov, čo sme zliezli zo stromov. Takže treba si to uvedomiť a treba začať pracovať inteligentne ako ľudské bytosti na tom, aby sme sa správali viac ako ľudské bytosti a menej ako zvieratá. Týmto psychologicko-analytickým úvodom chcem prejsť len k veľmi jednoduchej veci. My máme niekoľko základných signálov, ktoré dávajú našemu mozgu vedieť, že OK, tak teraz si sýty, OK, teraz nie si sýty. A väčšinou tí ľudia, ktorí príberú na 250 kg, to není len to, že no tak dobre, nekontroluje si kalórie. To je to, že majú veľakrát porušený ten mechanizmus toho, ako im telo signalizuje sýtosť a porušených iných mnoho vecí. Okrem toho to môže byť psychologická záležitosť, môže tam byť nejaké záchvatové prejedanie a podobne. Čiže je to veľa vecí a veľakrát sme doslova otrokom našich tiel, proste vieme to, spomínal som to v tom videu o ženách, že keď to na nich príde, tak proste zmenia sa na monštra a chcú zožrať úplne všetko, čo vidia. A oni za to nemôžu. A nemôže za to mnoho iných ľudí, ktorí proste, pokiaľ si niektoré veci neuvedomíme, tak ich nedokážeme ovládať. No a jedna z takých úplne najzákladnejších vecí a najzákladnejších signálov, akým nášmu telu alebo nášmu mozgu vyšleme nejaký základný signál sytosti, je ako moc sa roztiahne náš žalúdok. Čiže tie steny žalúdka majú nervové zakončenia a sú veľmi citlivé na to, ako moc sú roztrečované. Čím viac sú roztrečované, tak tým máme ako keby väčší pocit sytosti. Je to len jeden z mechanizmov. Celý ten mechanizmus toho apetitu a pocitu sytosti je veľmi, veľmi komplikovaný. Špičkoví vedci dodnes nemôžu povedať, že úplne je presne ako to je. A nie ešte ja, čiže ja sa netvárim, že som expert na apetit, ale mám niektoré praktické vedomosti a skúsenosti a niektoré teoretické veľmi základné vedomosti k tomu, aby som vedel lepšie fungovať s tým, ako ovládam môj apetít. No a jeden z týchto základných princípov je, že pokiaľ vieme, že toto je jeden z mechanizmov, tak to môžeme využiť v náš prospech. A spomínam to aj v knihe a to je
OK, potrebujeme náš žalúdok predzaplniť nejakým nízkokalorickým jedlom, ktoré má veľký objem. Chcem tuto spomenúť Mira Veselého, ktorého som akože trošku zhejtoval v niektorom z predchádzajúcich videí. Ja v podstate mám rád, ja si myslím, že pomohol veľa ľuďom a to, ako vysvetľuje kalórie, on je jeden z prvých, ktorý sa tu vlastne s tým objavil, tak to ja plne rešpektujem a není tam nejaký bullshit prístup k tomuto, len si nemyslím, že to, čo robí, je zdravé. A on má jedno svojské, ale pekné video o tom, že ako si urobiť bandáž žalúdka bez toho, aby vás museli operovať. A odporúča tam pred každým jedlom si proste dať niekoľko paradajok. Čím si predzaplníte žalúdok a potom zjete toho menej. Je to primitívne, je to jednoduché, ale takto vlastne tá bandáž funguje. Že proste tá stena sa pri menšom objeme roztrečuje viac a tým pádom ten signál toho, že sme nájdení, je intenzívnejší. No a druhá dôležitá vec, okrem toho, že roztrečujeme ten žalúdok, čo ja odporúčam OK, nástrojom je polievka, predtým než si dáme hlavné jedlo alebo šalát. Tak druhá dôležitá vec je, že ono to chvíľu trvá, kým sa ten signál dostane do mozgu. A uvádza sa, že mali by ste jesť optimálne tak okolo 20 minút, aby ste pocítili nejaké pocity sytosti. Čiže je dobré toto vedieť, pretože treba z toho, čo ja robím, keď niekedy mám väčší hlad a chcem povedzme schudnúť alebo mám pocit, že OK, tak tento sixpack není až taký pekný, ako bol pred dvoma mesiacmi, tak urobím proste to, že si dám polievku alebo šalát, ale dám si pauzu 10 až 15 minút. Je to deň a noc. Obrovský rozdiel medzi tými pocitmi, s ktorými idem jesť to hlavné jedlo a medzi tými pocitmi, keď preskočím polievku alebo šalát a rovno zjem hlavné jedlo a dám si desert. Je to obrovský, obrovský rozdiel a určite zjem a mám tendenciu zjesť oveľa viac kalórií, keď proste preskočím tento bod, nezjem polievku alebo si nedám pauzu a idem hneď na ďalšie jedlo. Čiže to, čo si prosím vás uvedomte, je, že tieto dve jednoduché stratégie a dva jednoduché princípy vám veľmi, veľmi pomôžu v tej diete, pretože cez to predjedlo alebo šalát roztrečujete viac ten žalúdok a tým pádom, keď príjmete menej toho kalorickejšieho jedla, tak budete mať väčší pocit sytosti. A jednak, pokiaľ dáte tomu telu čas na to, aby všetky signály boli vyslané tak, ako majú byť vyslané, tak budete jesť oveľa optimálnejšie a oveľa menšie množstva, ako keď tomu telu nedáte ten čas. Mne sa v skupine nedávno objavila žena, mladá, zabudol som tvoje meno, ktorá prišla s tým, že ona má záchvatové prejedanie a zje v priebehu nejakých 30 minút 10 000 kalórií. OK, ja tomu doteraz neverím. Podľa mňa preháňa, sorry. Ale keď som sa tak minule v Lidli pozeral na tú veľkú milku, 300 gramovú, a pozrel som si, že 100 gramov má 500 kalórií a predstavil som si, že by som mal úplne prázdny žalúdok, tak 2-3 milky by som dal úplne v pohode a už som skoro na 5000. Čiže není to tak nereálne. Nehovorím, že by mi bolo dobre zrovna potom, ale není to tak nereálne. Takže človek, ktorý príde vyslovene, že má prázdny žalúdok a začne z vysoko kalorické jedla, tak to môže trvať veľmi, veľmi dlho, kým cíti pocit sytosti a práve ten záchvat, keď on chytí a začne jesť úplne bezmyšlienkovito a neuvedomuje si, presne to je to, že či je človek zombie alebo nie, keď si začne uvedomovať, pretože je niekoľko levelov uvedomenia, asi pokiaľ viem, vrany majú to, že si uvedomujú sami seba, čiže v tomto není rozdiel medzi vtákom a človekom, ale ten level, do ktorého si uvedomujete to, že existujete a že máte nejakú kontrolu nad vlastným telom, ten je už veľmi rozdielny. A pokiaľ budete vyslovene zombie, že si nebudete uvedomovať to, že OK, tak ale teraz som otrokom svojho tela a ako to môžem zmeniť, ako môžem využiť tú páku tých vedomostí v môj prospech, tak dovtedy budete proste zombici. Ale pokiaľ si to uvedomíte, že OK, tak dobre, ja si to dám všetko, ale idem si dať najprv tú polievku, idem si dať najprv ten šalát a dám čas môjmu telu, tak v tom momente sa stávate ľudskou bytosťou a nie zvieraťom, ktorý proste vskočí do chladničky a zje prvé, čo vidí. Čiže je veľmi dôležité si to uvedomiť a podľa mňa toto je jedna základná stratégia a jedna veľmi, veľmi podstatná vec pri chudnutí na to, aby ste mohli chudnúť pohodlne bez toho, že by ste trpeli, lebo každý dokáže jesť minimum kalórií tak, že bude chudnúť a bude trpieť. Poznáme všetci tie 30-dňové diety a matchingovej dietu a podobne, ale vydržať dlhodobo utrpenie
To nevydrží nikto, ani ten najtvrdší človek na svete. Čiže my musíme od prvého dňa diety jesť tak, že ten prvý deň je pre nás taký, že dokážeme takto jesť do konca života. A pritom nemusíme jesť do konca života, pretože potom vrátime tie kalórie na udržiavacie a budeme jesť ešte viac. Ale ten prvý deň diety, druhý, tretí, piatý, desiatý by určite nemal byť také utrpenie, aby sme si to nevedeli predstaviť do konca života. Takže to je dôležité si uvedomiť a s tým je dôležité operovať. A to je podľa mňa jeden z dôvodov, prečo je fasting tak úspešný v udržiavaní váhy dlhodobo. Pretože vy keď jete viac malých jedál počas dňa, tak ten žalúdok sa roztrčuje maličko. Ale keď zjete veľké jedlo, tak ten žalúdok je roztiahnutý oveľa viac. A tým pádom aj tie pocity sytosti sú úplne iné ako po malom jedle. To je podľa mňa prvá vec. A druhá, všimol som si to pri veľa ľuďoch, že ľudia, ktorí sú na fastingu, väčšinou jedia po obede alebo na večer. A tým pádom majú tendenciu si jedlo pripravovať doma. Čo je mimoriadne dôležitá súčasť toho, keď chceme chudnúť pohodlne, aby sme sa naučili pripravovať si jedlo doma, pretože je lepšie spočítateľné a spravidla oveľa menej kalorické. No a tým pádom, že si to jedlo pripravujú doma a sú nútení niekde po práci alebo o 12:00 do seba rýchlo nahádzať obedové menu, tak je to podľa mňa oveľa, oveľa efektívnejšie v kontrole tej váhy a toho apetitu. Čiže podľa mňa toto je jeden z podceňovaných a dôležitých mechanizmov, prečo fasting tak efektívne funguje. A napriek tomu, že ja ho neodporúčam plošne všetkým a nejak vzhľadom k tomu, ako dlho sám praktikujem a že v princípe mi strašne vyhovuje, tak dosť málo ho propagujem, pretože nemyslím si, že každý musí jesť takouto šablónou na to, aby schudol alebo si udržal zdravie alebo čokoľvek. Ale nedá mi nespomenúť to, pretože si myslím, že je to dôležité a že je to z jeden veľmi podstatných mechanizmov. Takže tak, dúfam, že ti toto video pomohlo. Určite nezabudni skupina Fitness Revolúcia na Facebooku. Som tam každý deň, odpovedám tam na otázky, komunikujem tam, komunikuje tam mnoho ďalších ľudí, čiže určite sa prihlás, prichádzaš oveľa, ak tam nie si. Kniha Tajomstvo chudnutia, link v popise, zadarmo na stiahnutie. Úplný základ toho, čo by mal každý vedieť o tom, ako funguje váha, chudnutie a priberanie. Rybiedálniček, všetko si spočítaj, príjem, vydaj. A môj Instagram, pomôž mi konečne prekonať Instagramerky, ktoré majú 500 000 followerov. A daj mi odber. Dávam tam určite veľmi zaujímavé tipy, zaujímavé obrázky, zaujímavé infografiky, čiže nie je to len tak zadarmo. No a všetko. Tak, ideme.